nesporne navodí jeden veľmi krásny, elegantný koncert vianočný, ktorý prichádza do Domu umenia už v cykle veľmi významných kultúrno-spoločenských aktivít. Sme pred 2 rokmi začali s cyklom takýchto významných koncertov. Vždy pred vianočnými alebo veľkonočnými sviatkami pripravujeme, ak môžem povedať, slávnosť hudby, a takýmto bude aj koncert 7. decembra o 19. hodine. Všetkých srdečne pozývam na vianočný koncert v interpretačnom umení Slovenskej filharmónie pod dirigentskou taktovkou Jaroslava Kizlinka. Predstavia sa takí významní solisti ako pani Simona Šaturová, ako pán Roman Remenár, predstaví sa zbor umeleckého súboru Lučnica a predstaví sa zbormajsterka Elena Matušová, ktorá vedie tento zbor umeleckého súboru Lučnica, spevácky zbor. A treba povedať, že celá dramaturgia aj vôbec celý koncert bude opäť výnimočný a výnimočný práve dramaturgickou skladbou. Odznejú diela, veľmi známe diela autorov svetovej hudobnej literatúry, a v druhej polovici koncertu bude vlastne znieť už hudba a spev, ktorý navodí absolútne vianočnú atmosféru. Všetkých srdečne pozývam 7.12. o 19. hodine na slávnostný vianočný koncert do Domu umenia do Piešťan.